Galanta pracuje na tom, aby sa ľudia bez domova mohli natrvalo presunúť z domova dôchodcov Patria do priestorov armády spásy, ktoré využívajú už viac ako tri mesiace. Momentálne na mieste prebiehajú všetky potrebné stavebné práce. Ľudia bez domova sa do priestorov armády spásy, ktoré mali pôvodne slúžiť ako komunitné centrum pre deti, presunuli z bezpečnostných dôvodov po vypuknutí pandémie. Nemohli zústať na domie rúchodcu, tak sme otevřeli i pro nie, takže sme to vlastne udiali noclárnu s denným centrem. Ten provoz bol mimožádný, pretože tie úpravy tady nebyli takové, aby odpovídali všem normám. Teraz robíme opravy, aby bola opravená strecha a potom tie rôzne izby, kancelárie, sociálne zariadenia. Kapacita zariadenia by sa mala zvýšiť zo súčasných 10 miest na 23. Mesto Galanta a Združenie sa finančne spolupodielajú na rekonštrukcii priestorov rovnakým dielom vo výške 45 tisíc eur. Nebudou žiadne asi dotace do konce roku od státu, tak sme sa zaručili miestu, že to pôjdeme na naše náklady do konca městu budeme provozovat. Armáda spásy pracuje aj na potrebnej licencii na prevádzkovanie tejto sociálnej služby. Jediné, co čekáme, je, že to dostaví a bude kolaborácia, A teprve potom môžeme podať oficiálny žádnosť. Združenie s ľuďmi bez domova pracuje a aj prostredníctvom svojich dobrovoľníkov im pomáha začleniť sa do spoločnosti upratujú, vlastne toalety umývajú. Chceme, aby, aby vlastne tá čistota, hygiena a disciplína by sa dodržiavala. Keď treba, zoberieme ich lekárovi. Momentálne zariadenie aj z dôvodu oprav viacero noclažníkov nepríjima. Armáda spásy aj naďalej intenzívne spolupracuje s domovou dôchodcov. Poskytujú nám teplé jedlo každý deň, potom dostaneme každú stredu sa vymení to čisté pradlo pre našich ubytovaných a dezinfekční prostriedky dostávame od nich Združenie počíta do budúcnosti aj s možnou druhou vlnou pandémie a z jednej časti ubytovne v prípade potreby vytvorí karanténne oddelenie. Andrej Petro, Televízia Krea.